Z odborného hľadiska je veľmi dôležité stanoviť si jasné hranice, či už tie časové alebo finančné. Hra by nemala zasahovať do práce, vzťahov alebo bežných povinností. Ak už hráč začína klamať o tom, koľko času trávi hraním alebo koľko peňazí do nej vkladá, alebo sa snaží tieto prehry vyhrať naspäť, môže to byť prvým varovným signálom, že nejde o zábavu, ale o problémové hranie. Ak máme hovoriť o nejakých prvých náznakoch, ktoré by sme mohli pozorovať u seba alebo u tých našich blízkych, tak to môže byť nejaké zvýšené napätie, nejaká zvýšená podráždenosť, tajnoskárstvo alebo zanedbávanie teda nejakých záujmov po prípade samotnej rodiny. Za všetky veci, ktoré sú pre nás nejako doteraz hodnotné a významné, tak idú bokom. Zároveň, čo sa týka tej finančnej stránky, tak napríklad, ak si požičiavame väčšie množstvo peňazí od rodiny, od kamarátov, alebo spozorujeme nejaké vyššie výdavky v rámci pohybov na účte, môžu to byť tiež tie prvé indikátory, ktoré nám vedia naznačiť nejaký problém. Preto je lepšie, ak sa tieto situácie podchytia čo najskôr, aby sa tomu riziku závažnejšiemu dalo predísť.